Čo je? No nie, čo je? Nič, no, potešil si ma. To tým... to s tou primárkou. Dobre mi to padlo. Obzvlášť teraz, keď sa cítim úplne neviditeľná aj doma aj v práci. Inak, málo kto to nevie, ale ja som podobne ako tvoja Rebeka mala ambíciu urobiť si atestácie na chirurgiu. Naozaj? Mhm, len som sa na to nakoniec vykašľala, lebo som si neverila. Máme prípad. Žena okolo 30 rokov. Svedkovia videli, ako mávala na nejaké auto z nadjazdu. Moc sa naklonila a spadla. Má viaceré zlomeniny, traumu hlavy, zlomenú pravú kľúčnú kosť. Intubovaná na UPV, vitálne stabilizovaná, ale to nie je všetko. Má jazdu po cisárskom čerstvu, takže nedávno rodila. Kde je Hana? Na sále s pacientom, vážny prípad. Dobre, tak si s ňou poradíme sami. Takže celotelové CT, odbery a vykrížiť krv. Pomôžete nám? Ja som tu prvá. Desaturuje, doneste ambuvák a to CTčko. Teraz, keď som ja prvá. Kanila je mimo, takže treba ju reintubovať. Laryngoskopovať novú kanilu. Rýchlo! Ale ja som tu primár. Ježiš, môžeš ísť teraz niekam do ryti, pán Terazky primár. Teraz som tu ja primár. Terazky vám dala, pán primár. Študentov mám kde? Zabudol si, učia sa na skúšky. No, bohužiaľ, Tomáško, ani do nich si nemôžeš rýpnúť. Ale veď nechcel som do nich. Pani kolegyňa, veľmi dobrá práca, som spokojný. Len tak ďalej. Prosím. Molly, ušetrite ma suicidu. Pridáme nejaké analgetika. Pán primár. Áno, ja som tu primár oddelenia a ja rozhodnem, kedy navštívim svojho riaditeľa. Marek, ty si môj jediný a skutočný riaditeľ. Prosím ťa, zruš toho réva, ja vôbec to nezvláda. Normálne lekári sa správajú ako deti v puberte a hrozí tu vzbúra proti autoritám. Vieš, čo mi povedala doktorka Antalová? Čo? Moja bývalá kamoška, ktorá ma dokonca presviečala, aby som post primára vzal, že primár Terazky. Okamžite mi dajte ampulku tramadol. O, Terazky? Primár Terazky a ty padaj odtiaľ to preč, dobre? A nevracaj sa skôr, kým nebudeš mať pre mňa naozaj niečo dôležité. Máš pravdu, veď prečo by mňa malo zaujímať, či to tu celé nezvalcuje anarchia? Daj. Áno, už idem. Primár Terazky. Ja naozaj neviem, či som radšej nemal urobiť primárom nieko iného. A mňa sa nepozeráte, ja by som to nezobral. No čo už. Nikdy nebude taký dobrý primár, ako bola Rebeka. A nikdy nebude taký dobrý riaditeľ ako ja.